Čaute, tu je Satan Niga. Tu je Satan Pet. A vítajte pri našom... Toto mi teraz vypnutie. A vítajte pri našom ďalšom ukážke, ďalšej ukážke. Ako šňupať Drvené cukríky. napríklad nejaké drvené cukríky, ako sú tieto. Príklad nejaké tieto. Pedro. Čučky, Pedro. Takéto cukríky. Nevieme, čo to je zatiaľ. Ale takéto, Zatiaľ. ale takto, takže... Ako ich rozdrviť na prášok, to sa dozvieme takto. Vy musíte vziať nožnice. Originál nožnice. Také rdzavé. Nevadí, sú staré. Také rdzavé. To zbedne vycahnuté, 100%. Takže vezmeme papier. Tu máš papier. Ďakujem, to je papírus, nie papír. Papírus, no. Položíme si papier pred seba, vezmeme nožnice. Takto si ich otvoríme. Vezmeme cukrík. A začneme taký... Nemáš skružidlo. Nie, s kožidlom ti je horšie. Ale... Tak začneme šuchať. Vy môžete vidieť, ja som si už naštrdil, takto. Vyzerá to nejak takto. Nevidno, nevadí. Potom nakleníme. Ale nevadí. Máme mikrofón. Originál. Poď. Takto, aha. No dobre, rob si ak chceš. Takže vezmeme takúto slamku. Bez toho konca na konci, hej. Bez toho konca na konci. Bez toho To ohnutia. jak jeden kamarát mi to pripomína. Povedal, keď fúka, to fúka. Ale my ideme pokračovať. Takže vezmete takto slamku. Strčíte si do nosa. Ne. Takže vystrčíte si do nosa. Nadýchnite sa. Ne. Strčíte si do nosa. Aha, idete šľapať. Takže použite do tej muchy do prčic. Ja som to rozfúkol. Ja nie. Teraz vám ukážeme, ako to šňupať. Ťahať do seba. Takže nosíte si do nosa. Potiahnuť. No môžeme začať. Strčiť do tej múky, strčiť do nosa a ťahať. Ty kokos. Dobre, ideme druhú dierku. Z dole mi trčie krv. Do druhej nemôžem. Dobre. A Počkaj, úsami. do prčic sa tečie krv. Super. Soda. Tečie krvička. Zamkol si. Hej. Takže mi sa z toho, že celý deň ondím z toho do nosa, že z toho počula až krv. Nevadí. Krvička z nožička tečie. Dobre. Ale... Takže v dnešnom dieli si udeli. Počkať. Ako drviť šňupené cukríky. Takže zatiaľ ste videli, ako drviť cukríky a Naš- ich ďahať do seba. Šňupať. Teraz vám ukážeme, ako je skladovať. Ako ich správne skladovať. Takže vezmete si takúto horbičak 20 ml striekačku. Otvor ju. A nezavte cukríky, musíme ich nadrtiť. Krv sa mi z nosa posíla. Ide vonku. S tým. Čo? S tým. Poď von, ty štetka jedna. Nejde. Nevadí. Dobre, ja to už tam bol. No daj. Takže mám to v nose. No. A hop. O. Dobre. Trošku som A ako to nasypal skladovať? kokain. Takže... A musí to byť biely prášok z bieleho cukrika, tak nasypete. No, natočili sme aj predchádzajúce video, ale tam sa nám to dotrvalo trochu. Prišla jeho mama totiž. A teraz zamknúte, teraz nikto nepríde. Like box. Everyday šňupem plyn.
Every day I'm šťupem cukrík. Every day I'm šťupem cukrík. Takto. A môžeme ísť na sexchat.sk. Dobre. No. Odberajte. Jezeri! Počkaj, ešte nekončíme. Musím si to ešte nadrviť. A ukážem, ako šúpať do ľavej dierky. Takže... Haribo, hro, vypadni. Haribo. Maj hrkalku. No, dobre. No takže, nadrvil som si toho trošku, ako môžete vidieť teraz to asi vidno. Vidíte, môže to vidno. A zebeme slámku z ľavej dierky, musíme si prekrstiť krv. A sype do nosa a ťaháme. Jo, tak sa to robí. A ideme ďalej. A do úst? Do úst, to je najhoršie. V ústach to je najhoršie, A samozrejme. nemusí sa len to z papíra šúpať. Sú iné typy a iné ako to robiť. Napríklad, nasypete si to na prst. Nechaj mi. Takto. Z prsta. Napríklad takto z prsta. No. Takto. Alebo takto z ruky. Takto z ruky. Teraz mi sa mi stekla krv a teraz to šťupem. Takže idem to zase našondiť na... Už by stačilo, nie? Počkaj ešte, nie. Čo, 9 Dáme cukrík. Čož to ideme Toto ja si... si zjem. Nie. Takže trošku som si toho Vyzeral som Škrabal? trošku ako medveď, Haribo, nevadí. Trošku som si toho naškrabal. Ako môžete vidieť. Kde mám ja slamku? Neviem. Takže takto. A napríklad dajte si na ruku. Aby skapal cigán. Takto na ruku. A krev. Zase mu teče krvička. A ako to prenášať? Zober toto. Nevadí. Ako to prenášať na iné miesta? Viete, to strikačky. No prčíc. Mi sa tam neušlo. Kokainy, heroíny, fetoviny. A fetový hovadiny. Ja nie na mňa, ty... No proste si ich nasypete tu. Toto musíte nejak uzavrieť. A keď to zavriete, no tak môžete ich kľudne prenášať takýchto. Ale musí to byť biely prášok. Aby to nebolo nápadné. Ale to nebolo nápadne, musí to byť biely prášok. A môžete ich tak prenášať. A je to Nič. úplne legálne, keď vás chytia a ide vám toto. Je to úplne legálne. A na to pôjdete 20 rokov do väzenia a nič. Nie, však sú to iba drvené cukríky, nie? To iba Nie sú to drvené tieto orechy. To by bolo iné. Nie je to žiadne toto. To nie je žiadne drvené suché ovocie. To sa tak vás zavrajú za drvené suché ovocie. Na to vás zavrú aj na 80 rokov do väzenia. Chápete? Môžete len koks, heroín a cukríky Pedro. Toto môžete.
Nenormálne na čo. Nevadí. Ale keď budete prenašať suché ovocie, drvené, hociaké, no tak vás zavrú. Tak to nerobte. Radšej pochutnajte si na takých pekných, sladkých 75-centových drvených cukrikoch od firmy Pedro. Počkaj, takže, môžete ich takto prenášať kľudne a môžete ich aj tak šňupať. Do úst, do nosa, do oka. Do oka, skúsim, to som ešte neskúšal. Aha. Nie. Takže uvidíme sa na budúce a čaute. Odberajte, lebo vám vyšňupem oko z nosa. Ťa vyšňupem, bude rád. Ťa vyšňupem.